Klan Guričovcov má v slovenskom hokejovom povedomí už niekoľko desaťročí zvučné meno. Dnes už takmer 80-tník Břetislav i jeho syn Roman dokázali medzi mantinelmi či na striedačke v úlohe trénerov veľa. V slávnej Guričovskej ságe je zatiaľ posledným nositeľom dedičnej hokejovej genetiky 16-ročný Daniel, ktorý oblieka dres bratislavskej, alebo lepšie povedané našej dúbravskej Hobby. Pravé krídlo s 19-kou na drese ste si v ďalšom domácom zápase nadstavbovej časti prvoligovej súťaže starších žiakov s Novými Zámkami nemohli nevšimnúť. Dano lietal po ľade ako Usain Bolt po atletickom tartane. Prihrávkami podporoval spoluhráčov, nebal sa osobných súbojov 1 na 1, ale čo je pre hokejistu dôležité, strieľal góly. Novozámčania nevedeli kam skôr. Mladý Guriča im nadelil rovnú šestku. Nikdy predtým sa mu taký vysoký počet gólov nepodarilo zaznamenať. O to viac si mohol vychutnávať pocity slasti, že na jeho výkon sa bola priamo na štadióne pozrieť aj stará mama. Po zápase bola na vnuka právom pyšná a hrdá. Spokojnosťou samozrejme žiaril aj Dano. Ty máš slávne korene, detka. Dáva ti nejaké rady do hokeja? Tak samozrejme, že áno, nielen detko, ale aj otco je tréner, takže je to cítiť aj po zápase, keď zle zahrám, tak samozrejme príde hubová polievka. Čo najviac kritizujú? Nedôslednosť a také srdce do hry. Bolo by samozrejme nespravodlivé, ak by sme vyzdvihovali len výkon jednotlivca. Hokej je od nepamäti kolektívna hra a na dúbravskom ľade to deviatáci z Hobby potvrdili do bodky. Proti poslednému týmu tabuľky si z chuti zastrieľali, vyskúšali rôzne herné variácie, no už v prvej tretine dali 7 gólov, o ktoré sa podelili traja hráči: Guriča, Kojš a Sloboda. Gólové hody pokračovali aj v ďalších častiach. Zaujímavý bol napríklad strelecký mikrosúboj medzi Guričom a Kojšom. Obaja mali po 2 tretinách na konte po 4 góly. U oboch sa rysoval strelecký rekord. Napokon ho dosiahol Daniel Guriča, no Julovi Kojšovi táto v úvodzovkách povedané malá gólová prehra neprekážala. Práve naopak, kamarátovi doprial a preto sme aj my dopriali obom kanonierom trošku mediálnej slávy. Zaslúžili si ju, hoci pred mikrofónom mali ešte poriadny rešpekt, ale každý nejako začína. 6 golov v jednom zápase, to je kúsok, ktorý sa podarí málokomu, ale dnes to asi platilo, že čo strelá to gól z vašeho pohľadu. No tak hej, brankár bol slabší, ale tak je to šťastie, že sa podarí tak 6 gólov, tak to treba aj šťastie, aby... Tak darilo sa. V 2 tretinách si mal ty 4 góly, aj tvoj spoluhráč, tvoj kolega tiež 4. Nemali ste nejakú vnútornú bitku, že kto bude lepší v tom zápase? Viac menej nie, tak jak to šlo, tak to šlo proste, tak viac sa mi darilo, aj strelecky v zápase, tak bolo dobre. No. Ty si dal 4 góly, nezávidíš trošku tvojmu kamarátovi, že dalo 2? Prajem ja. Je to pre teba asi prvý rozhovor, takže menšia tréma? No, ani nie, v pohode. Ale dôležité je, že na ľade sa darí. No, ako kedy. Dôležitejšie je, že to obaja chalani vedia lepšie s hokejkami ako s hovoreným slovom. To zatiaľ nie je podstatné. Čas ich naučí, podobne ako možno aj ďalších strelcov v tomto zápase. Slobodu, Chachaľáka, Chorváta či Abraháma. Uznanie a myslím, že aj herné absolutórium si však rozhodne zaslúži celá partia kouča Miroslava Huntatu. Pravdu povediac, práve tento ešte donedávna ružinovský aktívny hokejista priniesol do šatne veľa pozitívneho. Vynachváliť si ho nevie ani vedenie Hobby a skutočne aj hráči s úsmevom na tvári spomínajú spoluprácu so svojím hokejovým učiteľom. Aký ste vy kolektív? Vidieť, že si skutočne rozumiete, tie kombinácie sú famózne, ste pomerne silný ročník, takže možno to ďaleko aj dotiahnete. Tak v prvom rade tréner je dobrý, naďabí na takého trénera, to je šťastie, lebo keď je tréner zlý, tak aj kolektív sa potom rozhádže. A to je základ vlastne. Máte radi humor, ste vtipná partia? No, celkom áno. Kto je taký najvtipnejší vo vašej partii? Andrej Dedík. Aha, takže aj keď idete na súperové ľady, na výlety, tak... je o zábavu postarané. No áno, je vždycky. Coach je maximalista a to je prvý dôležitý krok, respektíve predpoklad k úspechu. Mira Hunta tu ešte teraz máta skutočnosť, že sa Hobba nedostala do prvej šestky bojujúcej o titul, hoci postup jej ušiel skutočne len o chlb. Ako to je pre trénera motivovať svojich hráčov v zápase so súperom, ktorého jednoznačne kombinačne, herne, rýchlostne v súboji 1 na 1 predčíte? No, tak motivácia, ten hokej sám o sebe by mal byť motivujúci pre tých hráčov. Čiže to je jedno v jakom zápase, ale hráč pokiaľ chce niečo v tom hokeji dokázať a pokiaľ hokej ho naozaj baví,
zo srdca, tak jednoducho hra v každom zápase naplno. V každom zápase, aj pokiaľ je ten super slabší, tak sa snaží streliť čo najviac gólov. Samozrejme, dnes to chlapci dokázali, hrali od prvej do poslednej minúty a napokon dokázali to aj tým 15. gólom, že naozaj hrali do tej poslednej sekundy. Takže s týmto ste určite spokojní. Tak spokojný, áno, ale ja som sa už minule vyjadril, že nás strašne mrzí, že sme nepostupili do tej lepšej skupiny. A tieto zápasy v podstate, ako som povedal, musí tam byť hráč motivovaný, ale nie je to taká kvalita, ako by sme potrebovali. Je to veľký rozdiel, veľký skok medzi tými družstvami a ťažko potom ani ten zápas, ani tie naše chyby neukáže, čo robíme zle. Tí hráči si to v zápäti neuvedomia a oni keď vyhrávajú takéto zápasy, vlastne nie je to taký reálny obraz, aká tá kvalita by mala byť. A nie je to také ako v tých silných zápasoch. V nadstavovej časti ligy Hoba likviduje jedného súpera za druhým. Naposledy prehrala ešte v základnej časti so Slovanom a to bolo na začiatku novembra minulého roka, teda pred 3 mesiacmi. Odvtedy samé víťazstva, hladké víťazstva s výnimkou jedinej remízy. Aj Nové Zámky sfúkla Hoba bez väčších problémov 15-1. Ten jeden inkasovaný gól, ten môže mrzieť. Pred 20-30 rokmi, keď trénovali Jozef Nemec Topoľčany, tak takisto hrali so súpermi, ktorí dostávali poriadne na frak, ale keď napríklad dostali gól v zápase, tak si museli posledné 2-3 kilometre do Topoľčan pešo odísť. Vy máte tiež nejakú takúto formu trestov? Ja som dneska akorát hráčom hovoril, že hráči, ktorí dostanú gól, tak 10 minút nebudú hrať. Nakoniec som to nesplnil, pretože nás bolo trošku menej. Ale tým hráčom, ktorí dostali gól, tak určite vymyslí nejaký trest, budú služba alebo niečo podobné. Hoba tento ročník dohra v pohode, skončí s najväčšou pravdepodobnosťou 7. Je ale otázne, čo bude v ďalšej sezóne, pretože hokej je hra náročná nielen fyzicky, ale aj čo sa týka financií. Ponechať káder v takom zložení, v akom je momentálne, by bolo pre Dúbravku výborné, pretože by sa bolo na čo pozerať a súčasná hra skutočne stojí za to. Ale o talenty je vždy veľký boj a veľké kluby boli, sú a budú vždy veľkým motívom. Kam by ste to chceli dotiahnuť? Naďalej samozrejme tie sny sú obrovské, kanadsko-americká NHL a tak ďalej. Tak asi taký najbližší cieľ je do výberu sa dostať, to je taký základ a od toho sa to už odvíja. No. Po štadióne chodia aj skauti Slovana. Slovan je najslavnejší bratislavský klub. Neuvažujete tak trošičku, že keď by prišla nejaká taká ponuka pre Hobu, že by ste šli do Slovana, ako by ste reagovali? No, ja som už o tom rozmýšľal, tak podľa toho, v jakom ročníku a jak by sa darilo. V tomto juniorskom veku je Slovan asi taká najvyššia meta? No, na Slovensku áno. Niet lepšej pozvánky na ďalší domáci zápas, ktorý hrá Hoba 18. februára v bratislavskom derby s Ružinovom. A to bude pikantný súboj aj pre mladého Guriču, ktorý do Hoby práve z Ružinova prišiel.